Program, ktorý sme napísali v predchádzajúcom videu, ide ešte trochu zjednodušiť. Všimnime si, že na začiatku ja deklarujem premenu typu integer vek 1 a premenu typu integer vek 2 a priraďujem im hodnoty 32 a 18. Následne, keď načítam z klávesnice nejaké to číslo, nejakú tú hodnotu typu integer, tak ju ukladám opäť do premenej s názvom vek 1 a tým pádom prepisujem hodnotu, ktorú sme tam predtým zadali, hodnotu túto 32. Ak by som to chcel zjednodušiť, ja nemusím programu povedať, že prosím ťa, ako náhle vytvoríš premenu typu integer, ktorú som nazval vek 1, tak jej prirať hodnotu 32. Ja jej môžem povedať, že vieš čo, budem iba používať premenu typu integer, ktorú nazvem vek 1 a budem iba používať premenu typu integer, ktorú nazvem vek 2. A nemusím jej žiadnu hodnotu priraďovať. A takýto program tiež zbehne. Ja mu iba na začiatku poviem, že budem takéto premenné typu integer využívať. A nemusím priraďovať hodnotu. A tento program tiež bude funkčný. Zadaj vek prvého, povedzme vek prvého bude 15, zadaj vek druhého, nech je vek druhého 30 a následne mi spočíta priemer na 22,5.